Čaute ľudia, toto je už 5. pár tohto hororov Minecraftu. Minule sme skončili tu, v tejto caveke. Takže ideme ďalej. A dúfam, že to zvládneme. Že už nás to nič nezabije, ale to sa vôbec nedá. Lebo ja mám zbraň. Ale keby nebol aspoň náboje. Zabili sme prvé monštrum. Som rád, že sme sa konečne niekoho zbavili. Aj keď nezbavili, on tu ešte bude určite, na mňa párkrát vyskočí, ale aspoň teraz. Chápeš? Proste sme zabili prvého moba. A tu je spawner. A kde sú nejaké čestky? Aby som poprosil nejaké čestky, kde sú normálne veci? Asi mi nedajú, oni nechcú proste. Spawner. Zombáci. Poďte preč. Tu je toho hrozne veľa, tu ametisty. Emerike. Čo tu máme? Gunpowder, nice, mám naboj asi. Baky, ten sa bude môj hodiť. Nice, je tu. Chleba. OK, máme irony. Tak, máme irony. A teraz môžeme ísť ďalej. A nemôžeme, lebo tu je slepá. Ulica. Daj do točky. A ešte mám do... Však som ťa zabil. On mi to vrátil. On mi to vrátil. On sa tam bugol, takže som ho mohol kľudne zabiť. On mi to vrátil, že ma zabil. On mi to proste vrátil. Akože počkať. Ja mu dám. Kde mám to? Tu mám. Že si idem vykraftiť pekne tvorčky, že či. On mi proste zautočil zozadu. A zase, jak som to najmenej čakal, samozrejme. Takže
asi som s mining končil, akože už ma to nejako nebaví miniť. A nie kvôli tomu, že by som sa bal na zbraň. A budem mať dokonca v nej náboje teraz. Sice málo nábojov, ale nejaké tam budú určite. Takže niekam pôjdem. Ešte som nebol tam tým smerom, že tam sa horšpilnoval ten Siren Head, takže som ani nemal šancu sa tam dostať nejako. Ale teraz budem mať šancu sa tam dostať. Zabite ma prosím. Až nemá zabiť. Tu je druhá diera. Ježiš. Si to tu opravím, žiadne diery tu nebudú. Tak, dobre. Mám. Len sa pozrieť, či už to nemôžem spraviť. Počkaj, jaké to má náboje? 9 mm. Tu sú 9 mm. Aha, 10. Craft. Počkaj, môžem prebiť? Wow. Kámo, má zbraň. Môžem strieľať. Aleluja. Ja môžem strieľať. Konečne. Pozri, môž... Pijem. No dobre, nebudem. Nice. Tak, to by sme mali. Konečne máme tu správne. Nebudem tu na villagerov samozrejme strieľať. To by nebolo moc milé odo mňa. Ale môžeme si dať vypiecť železo kvôli tomu, že... Tu nemám. Pičeme. Zabral by som si do toho aj vodu. Tak, mám vodu. A ja budem takto chodiť s tou zbraňou. A kde mi zmienia ten štít? Kde si ho dám štít? Pozri. Mám chleba napríklad. Mám štít. Dám toto. Už nemám. No, už nemám. Moje kurkaté ruky sú väčšie než tá zbraň celá. Takže... bude zaujímavé. Neviem, jak to držím. No, že zapichnuté proste vo mne. No nic. To nevadí. Ale ja to tu môžem nejako vystrieľať. Ako to má doťahne to? Asi neviem. Napríklad tak vidia. Skúsime ho vystrieľať. No poď. Skúsime s tým. Bang. Trafil. Bang. A koľko? Jeden. Hop. Hlava. Nice. Actually to není zle. Skoč. Nice. Celkom dobre to je. Ale to, že neviem, čo som chcel povedať. No. Nemal som si vyberať túto cestu kvôli tomu, že celkom zlá... Je to hrozná cesta kvôli tomu, že tu je voda. To je proste oceán, nie sú ľadovce. Takže je to hrozná cesta kvôli tomu, že sa tu moc nedá pohybovať. Lebo ja by som sa mal pohybovať celkovo, kvôli tomu, že... Čo teraz na mne niečo zautočilo, čo ak je to rýchle vo vode? A nie na suši, aby som takto mohol vyliezť a išiel by som proste. Ale...
Ono by to bolo, by som bol tu. A tam bola čo je? Ale nechce sa mi to ísť, lebo to je voda, nie do vody. Už som nejaký lenivý hrozne. Mal by som to napraviť. A máme tam suš. Dokonca nejaká hra. Tak nice. Tam máme uhlie. A všetky možné veci. Akože ten horý Minecraft ma celkovo baví. Kvôli tomu, že je to sranda proste tým mobom utekať a zabíjať ich a všetko možné. Kvôli tomu... A tie zbrane sú ešte lepšie. Bo keď prebijem, pozrite, jak to vyzerá. Meniam. Prečo som povedal meniam? Keby som to... Seklo sa mi to, jak blázon. Tu si počkáme. Prečo si sekol? Však to ide normálne, hej. Haló? Budú tie hory, lebo oni idú do výšky. Aj spajsky. Čo to je? Za zdeformovanú horu? Keď to vyzerá jak mimiker, však nemá polku tela. Ten, ktorý ma minulé zabil, však on má takto na polku telu. Haha, to čo je? Možno to je nejaké jeho, to si nemyslím. To je aj spajky. Čo to je? To má rád zatný bajom, ale nezajímavé, je to zatný bajom. Kamo, tie hory mi to tu celé lagujú. Však to je kvôli ním. Však to čo je? Prečo je to také veľké? On sa to načítava, tie hory. Oni sú hrozne veľké. Neviem prečo sú také veľké, ale sú proste veľké. Proste, čo to je? Niektoré tie hory nedávajú ani zmysel. OK. Tak už asi skončím. U ďalšieho videa. Čau.